Ahojte všetci, tu Lukáš. Dnes sa pozrieme na jedno z najlepších zariadení na trhu za rozumný peniaz. Toto je Axon 7 od spoločnosti ZTE. Ide rozhodne o vlajkovú loď za cenu, ktorá nerozplače vašu peňaženku a rozveselí vaše technologické srdiečko. Čo sa špecifikácií týka, Axon 7 ponúka všetko, čo by ste mohli potrebovať. Nechýba Snapdragon 820, 4GB RAM a 64GB úložisko rozšíriteľné o ďalších 256 GB. Výbavu doplňa 3250 mAh batéria. Celkovo tak ide o slušne vybavený smartfón, ktorý je dostatočne výkonný aj pre rok 2017. Na prednej strane nájdete 5,5 palcový Quad HD displej, ktorý vyzerá absolútne úžasne. Prekrytý je dokonca vrstvou Gorilla Glass 4, ktorá má zabrániť poškriabaniu. V ZTE teda počúvajú, čo ľudia chcú, a to je rozhodne dobre vidieť. V ruke pôsobí absolútne fantasticky, nikde nič netlačí a zároveň pôsobí prémiovo. Z časti je to vďaka jeho celokovovej konštrukcii a z časti vďaka vydarenému dizajnu. ZTE ako jeden medzi prvými výrobcami dokonca siahol po USB-C konektore, takže s ním nebudete mať problém ani s novším príslušenstvom. Zadná strana je vybavená snímačom otlačkov prstov, ktorý síce funguje a funguje spoľahlivo, no videl som už aj lepšie kúsky, napríklad na Huawei Mate 9. V Axon 7 sa okrem toho nachádza aj NFC, technológia, ktorú mnohí nepoužívajú, no tí, čo áno, vedia, aká nápomocná technológia to je. Na prednej strane sa okrem krásneho displeja nachádza aj dvojica reproduktorov, ktoré sú vynikajúce. Určite si spomínate na Boom Sounds HTC zariadení, pri Axon 7 je to veľmi podobné. Kto by predsa nemal rád poriadny zvuk zo smartfónu, že? Tak či onak, zvuk pomáha vylepšiť Dolby Atmos a výkonný čip určený priamo pre spracovanie zvuku. V balení sa okrem toho nachádzajú aj parádne slúchadlá, ktoré sú spojení s Dolby Atmos a Hi-Fi čipom skutočným pomocníkom. Celkovo ale ide o niečo, čo si budete musieť vyskúšať sami. Čo sa softvéru týka, ZTE Axon prichádza s mierne upraveným Android 6.0 Marshmallow, prekrytým vlastným používateľským rozhraním MyFavor 4.0. Nedá sa tvrdiť, že by som bol fanúšikom ikoniek, respektíve celkovej témy, s ktorým Axon 7 prichádza, preto som ho prelepil Nova-launcherom a inými ikonkami. Používateľské rozhranie ZTE je však relatívne dobre odladené a tak s ním, minimálne čo sa výkonu týka, nebol žiaden problém. Pri takej výbave, akou disponuje Axon 7, by som bol veľmi prekvapený, ak by som narazil na záseky alebo zaváhania. Na zadnej strane sa už nachádza 20 megapixelový fotoaparát vybavený optickou stabilizáciou obrazu, ktorý je jeden z najlepších v tejto cenovej triede zariadení. Pod ním sa nachádza dvojtónový LED blesk pre čo najlepšie nastavenie vyváženia bielej. Pri nedostatku svetla zábery možno strácajú na kvalite, no pri telefóne za túto cenu sa nemôžem sťažovať. Naozaj nie. Dajte mi ale vedieť v diskusii nižšie, páčia sa vám fotky z Axon 7 alebo by mohli byť lepšie. Výdrž batérie je jednou z najdôležitejších vlastností akéhokoľvek smartfónu. Pri ZTE Axon 7 som pri bežnom používaní dosiahol približne dvojdňovú výdrž, pri náročnejšom deň až deň a pol. Čo teda hovorím na Axon 7? Je lepšie než ostatné smartfóny za 300 alebo 400 eur? Áno, aj nie. Hlavne záleží na tom, čo od telefónu chcete. Mne sa páči jeho kovová konštrukcia, kvalitný fotoaparát a predné reproduktory. Či sú vaše priority rovnaké, podobné, alebo úplne iné, je už len na vás. Ak sa vám toto video páčilo, plesknite potom palci hore, a ak sa vám nepáčilo, určite viete, čo máte robiť. Ja som Lukáš a vidíme sa v ďalšom videu.